Čaute, dneska hráme Counter-Strike s mojím kamarátom Rišom a hráme aj... Ahojte. No, hráme s mojím kamarátom Rišom a musíme sa ešte k sebe pripojiť. Pozvánka, tak. Dobre, Ríši. A ja som po chorobe. No, No tak. takže dáme rukojemníky zahájiť. A budeme teraz policajti obidvaja, ok? Dobre. Dajme mapu. Ahoj. Už som dal Itáliu, nenáročný pre nás. Ale potom dám ten najnáročnejší na svete, aký sa dá. Budeme spolu, dobre, policajti, ok? Dobre. Teraz tento. A to hráme inak s cudzými ľuďmi, aby si vedel. Ak táto hra... Hello! Ako sa máte? Áno. Haha. My sme lepší. Ha, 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 ha. Bečko. Čo si kúpim? Tohle. Ako to by? Toto si ty, Rici? Kde si? No, ty si ešte dávaš pištolku. Ideme? Hej. Čo sa bojíš? Ja idem tady to. Ja idem tady to. A už je jeden dole. Tam je niekto. Jutaj! Ale, snajper! Oh. Oh my god. Ne! To hajzlu. Ne! Bro! Poďme u teroristov. Ach, to... Nedá sa ísť. Teroristov musíme... Ríšo, musíme spolu byť pri sebe. Tak to nevyhráme. Kde si? Ideš, Rici? Taký hráč po tebe strieľa. To si ty. Nie? Teraz dám blokom vnímku. Pam! Je. Oh! Zabili ťa? Nie. Au! Get out! Yo, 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 yo! Get out in me! Hello, guys. Haha, headshot. Ale. Mačka sprostá. Ne. Oh. Som tu jediný versus jediný. Nie, oge a druhý je dole. Druhý ide z boku. Z tohto? Nie. Poď oge a snajpuj. A poď snajpovať teraz. Počkaj, kde sú? Nie dole. Oh shit! Jaj, to bola nepríjemná prehra. To čo tam má? Waiting here. We are out of here. Zeus. Idú. Ja som si zobral Zeusa, to je dobré. Throwing a grenade. Ja mám Pejde. dedek. 5,90. Desert? To nie je taký dobrý. Do hajzlu.
Ne. Decoys out. Grenade out. Poďte. Au. Nie! Deploying flashbang. A on za mňou. Taký oný. Počkaj, idem ťa nájsť. Kde si? Videl som jedného. Á, tu si. Kam on sa volá Messi. Ronaldo je lepší. Ty máš dagu? Desert? No dobrý. To je Desert Eagle. Dačo ti poviem, že toto je najlepšia zbraň, aká je v tejto hre. Teda akože z tých pištolí. Počkaj, toto asi vyhráme. Zober si... Throwing fire. Ja viem, kde. Počkaj, idem za tebou. Yes! No kakaň. 2, 3. Kakaň. Oho, kakaň. To asi nevyhráme. Dobre. Teraz si dám desert. Toto. Rišo, ideš? A mi už sa nedá dať desert. Nehej. Kde si? Rišo, ideš? Ty Rici. Počkaj. Poďme. Ja mám toto. Ideš, poď. Máme. Ja mám brokovnicu. Ja mám dago. Ty ma ochraňuješ. Ja som predný A ja mám... policajt. Ja som predný policajt, ty si zadný. Ty hazarduješ. Ty so mňou neza. Typ. Á! Zozadu, hajzel. Joj. 2 proti. Yes. Jeden. Nie. Prečo? Vojak. Fuck you, this is motherfucker. These fellas are gonna regret waking up this morning. Granát, Zeusa, Envy, Dobre. bam. Kde si? Rici, idem ťa ochraňovať. Decoy. Poď sem. Hajzli. Ne. Jo. Páne Bože. Kriste, pane. Kamo, to ma jak dali. A to sme vyhrali. Mhm. A tento nevie hrať. Ale tu nikto, lebo sú to všetci z Ruska. Ach, Bože. To sú amatéria. Pane Bože. Vy neviete hrať. Tam je. Tak, no. I don't. No. Let's have it, lads. Kde si, Rišo? Už si išiel? Vzal Počkaj. jeden mek. Počkaj na mňa. Dobre. Idem za tebou. No, No konečne. Či ťa dali? nie. On dostal po húbe. Desert Eagle je najlepší kontrakt. Grenade. Ešte rátajte z boku. Jo, ne! Nie! Mne sa nedalo pohnúť, bro. 2 proti 3, to nedáme. Jeden proti kom. Ty...
Ten to musí dať. Ne. Yes. Dali ich. Skoro. Vyhrali sme. Tak, toto je paráda. Pam, padam, pam, pam. Pam, padam, pam, pam. Kde si Rišo? Rici, poď. Lebo to teba strelí. Poďme takto hore. Hore? Ok. Ideš? Hore. Tam je! Tam hore je. Ne! No, ja som taký blbec. On mal 5,90. Toto nevyhráme. Veď ich to je... Z Číny. Wow. Čo si kúpim? Desert. Čo? Nič, kúpil som si desert. Hej. Kde si? Poď. Ideme. Ne, ne, to bola pásť. Padaj stade. Zomrel si? Nie, zozadu. Tu čítky nenáhodné. Hajzlu. Och. Tam vnútri je jeden. Vnútri. No šibne. Toto sme prehrali túto hru. Ale pre fanúšikov urobíme všetko. Dáme novú. Pre fanúšikov všetko. Budem hrať aj do polnoci. Je mi to jedno. Ja nie. No, tak ty nie. Kámo, to je jaká vojna. Sme iba dvoja. Bože. Traja. Ach. Toto sme prehrali. Ja tam druhý najlepší hráč. Druhý. Nie, áno, druhý, bo máš pravdu. A ja posledný. A nebudem s týmito amatérmi hrať. Pôjdeme znovu. Neboj. Nenáročný. Toto bude ľahký level. Toto neviem. Túto mapu poznám. Čo Daj si si? vojaka. Ja som vojak. Nie, toto nie som hladný. A teraz natáčam. Čo? Nič, len na toto by som sa smial. Akože halo. Jeden hit do hlavy určite nie. No, toto je iba zahřívací kolo. Takže toto iba skúšame, vieš? Ty. Ne, jak ma zabil Číňan. Ha. This is kola. Padej sem. Ha, ha. Ten ma dal dobre. Hehe. Poď sem.
by som ti dal headshot. Tak. Už je len zažívací kolo. Bolo. Watch out. These boys are a bit of an arsenal and they don't mind using it. V tomto kole si nemám čo Zase Číňan. To čo je s tými Číňanmi? Pane Bože. A my hráme s tými istými hráčami, čo sme hrali. Kámo, my dáko prehrávame. Oni sú takí A my dobrí. nejako vyhrávame. Prehrávame. A my vyhrávame. Nie. Ich je viac. Čirišo, ty si proti mne. Hej? Hej, Ach, jaj. Hej, ty si proti mne, dobre. Takže sa idem snažiť. Decoys out. Throwing a grenade. Grenade out. Uj. je tu, Rusán jeden. A vás je viacej. Není. Je. Vy ste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A my sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O 1. Tam je Šimon. Ale to jak? On ma prestrelil cez stenu. Čo? To jak? Kokos, toto je nefér. Vás je viac a lepší ste. Zapr. Or are we going sneaky beaky like? No. Throwing fire. Throwing fire. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Throwing smoke. Fakt je. Ako z boku. Šimon je tam dole. Ale to jak? Ty si taký dobrý. No tak ja ťa prezradím hráčom, kde si. Ja už som mŕtvý. Neviem. Ach, Au, wow, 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 Pane Bože. Ty to nevieš spievať? Nie. Čo? Je to ľahké. Toto budeme stávať. Oh. Nie! Kurník! Ja som aj tak mŕtvý. Ne, to ma jak mohol... Našivne. AFK? Á, daj ho. Našivne.
Ty vlastne nie si Ríšo silný, ty iba máš silných hráčov. Hej, to je pravda. Move it, son. Throwing fire. Incendiary out. Laying down smoke. Smoke. Grenade out. Decoy. Uj. Throwing fire. Čo? Hej! This is podvod. To není fair, bro. Ja jdu snajpovat, vole. Tak to nevyhráte. Zrazu. Poďte sem. Ja vás chytím. Aha. Uj, toto kolo asi nevyhrá. Och. Uj. Och, jo. Och Bože, Ríšo! Pane Bože. Nevadí. Ach. Pane Bože. Ja si musím... Go, go, go. Grenade out. Throwing fire. Poď. Throwing flashbang. Čo? Nefunguje mi myška? Fuj, už mi funguje. Som sa zlákol. Incendiary out. Och. Čo majú s tým Číňaňom hnusným? Fire the hole. Ach, Throwing fire. ty ešte žiješ, Ríšo? Hej, Som vedľa teba. Haha, zabili ťa. aj tak vyhrávame. Nevyhrávate? Ešte. No, hej, vyhrávate. 2 proti 2. Poď, Číňan. Číňan už Hej, zomrel. Číňan už Ok. zomrel. 1v1. Hej, je dole. Hey, come on, wow. Left, two, left. Come, please. Left. Hey, stop. Pozor.
Hej, ok. OK. No! No, no, no. No. Fá. Čo vám je? Bim. Ríšo, ty sa teraz neteš. Ver mi. Nebudeš sa chcieť tešiť. Aj. Throwing flashbang. Throwing a grenade. To jak? Out. OK. Poď, left. Bam. Kámo, mne sa vypína myška. Ja musím nehrať. Let's go! Friends. OK, tak som tu. Dobre. Ríšo, si tam? Hej. Čo si teraz? Viem. Nevieš? Či ešte nie si nič? Ešte nič. Čo si? Policajt? Hej. A ja? Nie, ďakujem. Len klávesnica mi nefunguje teraz. OK. Ďakujem toto, ale dáko sa mi nehýbe. Ja si na zahřívací kolo nikdy nič nekupujem. OK. Dobre, tak čaute.